Svetová meteorologická organizácia vydala svoju každoročnú správu o stave svetovej klímy, tentoraz za rok 2021. Ako sa dalo čakať, nie je to ani trošku radostné čítanie. Čo sa v nej nachádza, o tom sa budeme rozprávať v nasledujúcich minútach. Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast. A našim hostom bude naša meteorologička Miriam Jarošová. Vítajú nás. Ďakujem veľmi pekne. Vítaj doma. Konec Ahoj. koncov, tak by to bolo možno lepšie. No, najprv si tak stručne povedzme, viem, že sú tam nejaké, v tej správe také štyri hlavné body, na ktoré jej autory upozornili, že čo vlastne sa deje s našou klímou, alebo dialo s našou klímou za rok 2021. Upozorňujú tí, ktorí písali túto správu na vzostup hladiny morí ako bezprecedentný vzostup morskej hladiny potom upozorňujú na zvyšujúcu sa teplotu oceánov, ktorá tá zvyšujúca sa teplota má vplyv na život vo, vo vode. Potom sa to samozrejme zameriava na znečistenie morí. To už dlhodobo sa alarmuje, že to je veľmi zlé a pre tie živočichy, ktoré tam žijú, likvidačné a klasický koncentrácia skleníkových plynov. No kým sa dostaneme k tým podrobnostiam, ako vlastne takáto správa vzniká, kto to robí? Kto je Svetová meteorologická organizácia? No vlastne všetci meteorológovia, hydrologovia, ktorí pracujú v, na veciach súvisiacich s počasím a s klímou. A pravidelne tie dáta, ktoré sa zhromažďujú do Svetovej meteorologickej organizácie, sa samozrejme kontrolujú, validujú, predpripravujú a vedci, ktorí majú tú česť, že sú uznaní Svetovou meteorologickou organizáciou ako taký tí top, v pravidelných intervaloch získavajú tieto informácie, píšu tie základné správy a ku koncu roka sa už vlastne zhromažďuje. Je taký cirkulár, kde sa popíše to, najdôležitejšie, čo z toho je a potom ešte záverečná, záverečné také zhrnutie, záverečná správa. A jednak pre vedcov, ktorí tomu treba trošku rozumujú, rozumejú a majú k, čomu, k, tomu, čo povedať a potom ešte by som povedala také jednoduchšie informovanie pre laickú verejnosť. Jednoduchšie... Ale to sa, musia, to sa musia toľký ľudia aj vyhádať, do s kým takú správu jo, no, Samozrejme, samozrejme, ale vieš, namerané údaje ťa jednoducho nepustia. No. To nemôžeš to povedať, že je pokazaný teplom. No, poďme teda na tie namerané údaje. Jeden, jeden z nich, čo si už spomínala, je koncentrácia skleníkových plynov v atmosfére za uplynulý rok. Vyšlo im opäť vyššie číslo. No, Opäť vyšlo vyššie číslo, hlavne čo sa týka uh, oxidu uhličitého, teda CO, CO2. Uh, samozrejme, že uh, my... My ako ľudia pracujeme, chceme sa mať dobre, chceme vyrábať, ale tým, že vyrábame, tak samozrejme vypúšťame do vzdušia skleníkové plyny. Tieto skleníkové plyny sú, treba si ale čestne povedať, že keby tie skleníkové plyny neboli, tak by sme na Zemi nežili. Ale problém je, keď sa už tieto skleníkové plyny veľmi hromadia v atmosfére a bránia tomu, aby sa žiarenie emitovalo späť do voľného priestoru a vlastne sa to emituje naspäť k Zemi a Zem sa potom ohrieva povedané. Takže toho CO2 je tam, je tam viac, než by tam, malo, než by tam malo byť a postupne to stále rastie. Dokonca, zo do začiatku sa myslelo, že keď sa svet zastavil cez COVID, že toho plynu bude menej. No. Ale nie. Tá krivka sa akurát sploštila aby potom, ako sa pomaličky otvárali všetky tie uvoľnenia, ktoré boli, tak opäť teda uh, naber. No na celkom nie, ale ide smerom hore. Hm. dosť sa hovorí aj o metáne v ostatnej dobe. Ten sa sleduje? Metán, e, metán sa nesleduje tak veľmi, ako sa sledovalo a sleduje CO2, lebo na to CO2 sa prišlo najskôr, že je to teda veľmi agresívny plyn, čo sa tohto týka, ale metán je zase agresívnejší alebo nebezpečnejší z toho dôvodu, že zostáva tam trošku dlhšie v tej aj atmosfére. Aj pokiaľ viem, že silnejší. Ten, aj silnejší, ten silnejší, efekt z presne, metánu je silnejší. silnejší. No metán sa uvoľňuje do atmosféry napríklad aj tým, že sa uh, topí väčšine zamrznutá pôda a odtiaľ ten metán jednoducho kam ho dáš? No, uteče. Vraj aj dobytok ho uvoľňuje. Dožbu. Aj dobytok Veľké miere, ho uvoľňuje. Tuším 1,5 miliardy kráv na, na svete Áno, a každá ktoré tuším toto? 500 litrov ročne no, vyprodukuje. Je, je, toho, je, toho, je toho veľa, aj pri výrobe soji sa uvoľňuje. Je toho veľa, na čo sa prichádza, že, že keď chcem obmedziť jedno niečím iným, tak potom počasie zistím, že hop, veď aj to druhé vlastne. <laughs> Rúb mi Ďalšia vec je stúpanie, stúpanie hladiny svetových morí. Myslím, že tam bol náraz 4,5 mm ročne. Či tak nejak... no takto je to jednoducho, je to tiež teda problém, pretože to hladina, hladina, morí stúpa z viacerých dôvodov. Jedno je tá teplná expenzia, ktorá tam teda je, že tá teplejšia voda sa rozpína, rozpína. Potom druhá vec, topenie ľadovcov, ktoré tiež zvyšujú. A zistilo sa, že v roku 1993 až 2002 bol vzostup o niečo viac ako 2 mm za rok. Hej? Ale v období 2013 až 2000 2021, čo keď si porovnáš s tým prvým obdobím, tak tam už bol vzostup dvakrát tak veľký, 4,5 mm za rok. Ak by to išlo takýmto tempom, tak potom naozaj tie, tie závery IPCC, medzivládneho panelu pre klimatickú zmenu, že v určitom roku bude zatopené takáto a takáto časť pobreží na svete, tak k tomu sa veľmi reálne približujeme. No len 4,5 mm, to si povie človek, že to je úplne, že Maličko. Ale, áno, ale zase, keď to porovnáš s tým samým prvým, 1993 až 2012, hej, ak to teda dobre, dobre rátam, tak co celá 20 rokov, tak tam to bolo 2,1 mm podľa VMO a teraz za tých ostatných 8 rokov dvakrát toľko, takže je, je, tam hrozba. A hlavne uh, my to tu samozrejme necítime No my to nejako, necítime, my to necítime. My sme ale, ďaleko od mora. Presne, ale malé ostrovy, ostrovné štáty a hlavne tie krajiny, ktoré majú gro svojho obyvateľstva a aj treba z nejakej tej techniky alebo života pri pobreží, tak tamto už začína byť veľký problém. Vid napríklad Bangladeš, kde... Uh, Áno, tá krajina, že je čiastočne pod, pod Bengalským zálivom, je teda nižšia ako Bengalský záliv, ale tam už čo s tou vodou budú robiť. Postupne sa bude zaberať väčšia a väčšia plocha, kde tí ľudia žijú, bude sa zmenšovať ich životný priestor a ešte viac sa nahustia. Takže ešte väčšia hrozba potom napríklad pre zdravotníctvo, pre spoločnosť ako tak. To konec koncov Holandsko napríklad. Holandsko, ktoré... Áno, ale lenže Holandiania, oni sú takí, by som povedala, že Fišku si oni si toto uvedomovali už, myslím si, že dávno predtým, než sa o tom začalo reálne hovoriť a samozrejme budujú všelijaké technické vymoženosti tak, aby čo najďalej a najdlhšie udržali to more od svojej pevniny. Keď už hovoríme o tých moriach, súčasť tej správy aj zistenie, že Teplota. oceánov neustále áno, stúpa. neustále stúpa. Dokonca sa zistilo, že oteplovanie, ak to tak môžem povedať, tej, tej oceánskej vody alebo morskej vody do hĺbky 2000 metrov pokračuje. A nielenže pokračuje, nielenže sa ta, tá voda... V takto hlboko otepluje, ale postupne sa dostáva to teplo stále do väčšej a väčšej hĺbky. Čo zase, keď si uvedomíme, že živočichy, ktoré tam žijú, nie sú naučené na teplú vodu, tak tiež to narúša ich životný cyklus a môže sa potom stať, že niektoré živočichy, ktoré sú extra citlivé na toto, môžu z toho reťazca vypadnúť, čo zase následne urobi problém tým ďalším živočichom v reťazci. No, si sa s takou obľubou, myslím, že to je možno 10-15 rokov, špekulovalo, že keď toto oteplovanie bude takto pokračovať tej vody, no. že golfský prúd sa zastaví, tým pádom to tu pomrzne všetko, už sa o tom nehovorí. Golfský prúd nielenže sa môže zastaviť, no. ale môže sa posunúť aj do väčšej hĺbky v dôsledku zmeny salinity vody. Hej? Mm -hmm. Že Roztapajúce sa ľadovce, tú vodu robia menej slanov, menej slanov. Postupne sa ten golský prúd zatlačí nižšie a... Briti by mali problém, aj my by sme mali trošku problém a hlavne tie severské krajiny, tam ten prístav, ktorý nezamrzá, ten tiež by mohol mať na pobreží Ruska problém, pretože by zamrzal. A ne, nebolo by to ako v tom filme deň potom, že by sme tu mali 10-metrové vrstvy snehu a <laughs> tak? Tak to hneď, hneď nie, hneď nie. Ale myslím si, že by sme si všimli, keby sa ten golský prúd vydal iným smerom než teraz. To je pokiaľ je taký hlavný dopravník tepla Áno, od tepla alebo z oblasti rovníka smerom sem na ano. sever. No, morí sa týka aj ďalšie zistenie, ty si to už naznačila, kyslosť oceánov, že stúpa. kyslosť, zmení sa hodnota pH, Oceánou, čím nižšia hodnota, tým teda kyslejšia voda. S veľkou pravdepodobnosťou, táto správa tvrdí teda, že s veľkou pravdepodobnosťou je to na najnižšej úrovni za mnoho, mnoho rokov. Najnižšej? Naj, no, najväčšie pH je tam. Aha, tak, čiže ako, čím, najkyslejšia, čím tak, pH, tým je to kyslejšie. Áno, tak. najkyslejšia mm, voda, tak aby som teda bola, že to je najkyslejšia voda za veľmi dlhé obdobie a táto kyslá voda tiež samozrejme ničí život ktorý v tom oceáne je a, a tvrdí zase organizácia ktorá sa zaoberá lovom rýb a reguláciou lovu rýb, že sú v oceáne také lokality, kde jednoducho nájsť nejakú rybu už začína byť problém. A týka sa to nielen ryb, ale viem aj uh, šou, lebo to, tá, tá, to je veľmi či či citlivé. Či či čím je kyslejšia voda, uh, tým viac sa im rozpúšťajú tý, tý, tie schránky, skránky, mušle majú, a čo, ja všetko. Čiže v tomto je jeden ďalší problémov. Uh, v tej správe sa uvádza aj to je skôr výstraha, nie je to stav za ten Ale, rok to 2020. tak toto to je no, uh, uvádza sa tam, že koraly sú ohrozené že vplyvom aj zvyšovania kyslosti aj zvyšovania Kvára teploty, teploty tak tie koraly môžu dosť dramaticky ubudnúť. Toto je tiež jeden z hlavných problémov. Na, na nich sa vlastne zistilo, že niečo s tou vodou v oceáne nie je dobré, lebo za, začali sa tie koraly správať trošku inak, ako bol štandard. A Austrálsky inštitút bol prvý, ktorý teda o tom hovoril, že koraly hinú, že nerastú, tie, nerastú teda tak, ako majú zaznamenané za určité obdobie. Až potom sa vlastne prišlo na to, že problém je vo vode, v kvalite vody a v tom, aká, aká, tá voda vlastne je. Zároveň však minulý rok Austrálčania už by som povedala, že s veľkou, nie že pompou, ale s veľkou nádejou a s veľkou radosťou povedali, že na určitej časti toho veľkého koralového útesu pozorujú, ako keby sa tie korály regenerovali a začínajú pomaličky narastať. Teraz... V tej teda správe, ktorej, v ktorej toto ohlasovali, zároveň povedali, že nevedia celkom zadefinovať, čo je príčinou tejto regenerácie koralov. Ale dúfam, dúfam, že príčina bude tá, že aj ten oceán sa začína aspoň na určitej časti sveta trošku regenerovať a sú tam nejaké tie procesy, ktoré ktoré sa zapli voči tomu, čo sa, čo sa vo svete deje. Fakt je ten, že také tie pestre korály, čo máme z dokumentárnych filmov, že taká farba, hen taká farba, tak všetky sú vybielené a to teda už vtedy tie ustávčania hovorili, že tá teplá voda, zvyšovanie kyslosti to bráni tomu, aby sa tie korály dostali do takej formy, ako si ich pamätám. Mm -hmm. a myslím, že asi je dosť dôležité povedať, že tie koraly a koralové útesy nie sú len o tom, že je to to pekné farebné a krásne rybičky, ktoré tam plávajú. Nie, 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 ale to... Je to veľmi dôležitá, dôležitá súčasť. súčasť toho celého, morské... presne, celý hmm. ten ekosystém našej Zeme je, respektíve oni tvoria tiež jednu veľmi dôležitú časť ekosystému celej našej Zeme. Hmm. Ďalšie zistenie z tej správy Svetovej meteorologickej organizácie sa týka ročnej teploty priemernej. Aj tá bola vyššia, ako by mala byť. Ako by bolo slušné, slušné lebo priateľe zistili, zistili, že globálna ročná teplota vzduchu je o 1,1 a ešte aj nejaké drobné stupňa Celzia nad predindustriálnou érou, teda od roku 1850 až do roku 1900. Je to teda teplejšie, ako by to malo byť. Zároveň uplynulých 7 rokov bolo najteplejších v ére pozorovaní. Čiže 2021 a dolu, áno, 7 áno, rokov. Áno, áno, 7, 7, rokov. Podľa prognózy Svetovej meteorologické organizácie by globálna teplota do roku 2026 aspoň výš. V jednom roku od 21 až do 26, aspoň v jednom roku, by mala dosiahnuť zmenu o viac ako 1,5C oproti tomu predindustriálnemu, predindustriálnemu obdobiu. Je dokonca pravdepodobnosť, že to môže byť s pravdepodobnosťou CC. 50%, to znamená, že zatiaľ je to pol na pol, že by to mohlo byť teplejšie, ale rok 2016, ktorý bol dosiaľ ako najteplejší s prekročením teploty o 1,2 stupňa Celzia, tak zároveň táto správa hovorí, že roky 2022 až 2026 práve v tomto období môže byť nejaký ten rok, ktorý bude ešte teplejší ako rok 2016 a tam je tá pravdepodobnosť veľmi vysoká, tam je to viac ako 93%. No a tých 1,5 stupňa to je taká hranica, ktorú si štáty, myslím, ešte v Paríži dohodli. To si že... ešte v Paríži dohodli, že takto by to malo byť, že obmedzia množstvo skleníkových plynov v atmosfére, aby sa nezdvihla teplota o viac ako 1,5 stupňa Celzia, globálna priemerná teplota. Táto paríska konferencia, tá ako si to zadefinovala dobre z hľadiska vedeckých cieľov a z hľadiska toho, čo vedci e, namerali, ako to interpretovali a poskytli to e, teda politickým špičkám, pretože nie vedci podpisujú, ale politici mm -hmm. podpisujú takéto. Tak samozrejme, že keď je nejaká e, takáto klimatická konferencia, tak sa do poslednej chvíle sa menia slovíčka a menia sa číselka, aby to teda bolo pre všetky krajiny schodné a aby to všetky krajiny postupne podpisali. No tento Paríž je trošku taký nešťastný, pretože stále sú tam niektoré krajiny, ktoré nie sú s niečím uzrozumení a váhajú s podpisom, alebo neskoro to podpísali. Fakt ale je, že keď sa chce udržať to oteplovanie na čo najnižšej úrovni, tak toto už je asi, by som povedala, že posledné zvolnenie a treba s tým reálne a a naozaj niečo začať robiť nie iba o tom hovoriť no to, že áno. To vyzerá že tých 1.5 stupňa hravo prekročíme, že to tak ned nedosiahneme. Dúfam, že nie je hravo. Dúfam teda, že aj keď to bude prekročené, lebo už aj samotní klimatológovia z VMO a z IPCC si hovoria že 1.5 stupňa, že to už je, to už nie, tak udržať to aspoň do tých 2 stupňov. Totižto. Prečo je to dôležité? No. Pretože ten 1.5 stupňa sa všeobecne berie ako taká najkritickejšia hodnota, ktorú, keď ju teda dodržíme, majú krajiny a majú teda štáty reálnu šancu prijať ešte adaptačné opatrenia na takej úrovni, aby toto celé, celá táto klimatická zmena čo najmenej postihla život v tých, v tých krajinách. Mm -hmm. Takže preto ten 15 stupňa. čím neskôr to prekročíme, týmto obdobie bude samozrejme dlhšie a tým bude aj väčšia šanca, že my ako spoločnosť sa pripravíme na všetky tie vlny horúčav, záplavy, na všetky tie vymykajúce sa javy štandardným klimatickým javom, ktoré by na danom území mali byť. Lenže ono to je v súvislosti práve s tým oteplením 1,5 stupňa, tam sa hovorí, že keď sa toto prekročí, tak sa môžeme dostať do takej špirály a už no, to bude nezastaviteľné. Môžeme sa dostať do takého, ja by som to nazvala, že chaos, veľmi ťažko predpovedateľné javy a veľmi často sa striedajúce extrémne javy na danom na nejakom území. A vieme veľmi dobre, čo u nás dokáže urobiť, keď zrazu nasneží viac. Mhm. ako by sme chceli. Alebo zrazu bude pršať viac, ako by sme chceli. Alebo zrazu budú teploty nad 35C, čo už teraz pomaličky si zvykáme na území Slovenska, že v lete teda denná teplota 30 až 35. Takže tieto vlny horúčav budú dlhšie trvajúce a budú sprevádzané ešte aj vysokou vlhkosťou, čo veľmi zaťažuje ľudský organizmus. Takže áno, treba si jednoducho... Uh, treba sa pozrieť, nechcem povedať, že pravde do očí, ale treba sa na to pozrieť reálne a povedať si, že hop toto už je asi posledná šanca niečo s tým reálne začať robiť a začať sa na to pripravovať. Viem, že dosť často sa uvádza ako príklad planéty, kde sa tento skleníkový efekt vymkol spod kontroly ako Venúša, kde dnes je v podstate peklo. Ale na, na, na Venúši nežijeme. <laughs> Ale že to teoreticky v ďalekej, v ďalekej, samozrejme, ďalekej ja, ja, budúcnosti dúfam, že nie. by to tak mohlo vyzerať. No ja dúfam, že nie. Ja dúfam, že že budeme mať ešte toľko zdravého rozumu a že nakoniec nájdeme nejaký ten konsenzus, tak ako sa našlo napríklad pri, pri tom, keď veci zistili, že sa uh, zvyšuje ozonová diera. Hej? To je inak tiež v a... tej správe. Môžeš rovno pokračovať. No a teraz si predstav, že teda oni prišli na to, že sa znižuje množstvo ozónu, ktoré v atmosfére máme, že sa rozširuje ozónova diera a hneď, ja by som to povedala, že, že raz, dva v roku 1987 prijali Montrealským protokolom zoznam chemikálií, ktorým bolo zakázané vyrábať, distribuovať a potom samozrejme aj púšťať do atmosféry, pretože tie, ten ozón poškodzoval práve freón a ešte iné, iné látky, ktoré teda odburávali ozon, ozon v atmosfére. Zrazu sa veľmi rýchlo, rýchlo na to prišlo a od roku 1987 sú látky, ktoré sú zakázané. Teraz sa tiež prišlo na to, že tá ozonová diera v roku 2021 bola od roku 1979 13. najväčšia, ale prišli zároveň na to, že. Poškozuje, poškodila to veľmi studená zima, ktorá bola na južnej pologuli a poškodilo to už aj aj narušenie prúdenia v atmosfére v dôsledku e, klimatickej zmeny. Hej. E, nehovoria nič o tom, že by sa tam objavili zase nejaké látky, ktoré by tam nemali čo robiť, alebo že by mm -hmm. niekto porušil ten montrálsky protokol. Ale už aj toto zväčšujúce sa, sa ozonová diera je akýmsi signálom toho, že začína na e, zmenu, e, zmenu prúdení v atmosfére reagovať nielen tá povrchová vrstva, alebo tá vrstva, ktorú my o hovoríme zhruba tých 11-12 km, ale že už sa tieto procesy prenášajú aj vyššie, pretože ozon a tá vrstva ozonová je vo výške cca 20, kilometrov km nad zemským povrchom. Čiže ak to môžem zhrnúť, tak tá ozonová diera za úplný rok bola Nezvyčajne veľká, myslím, tak to označili. Áno, uh, bo, ho... bola nezvyčajne veľká. Dokonca uh, tvrdí NASA, že to malo 25 miliónov kilometrov štvorcových, ale sa to začalo ku koncu roka vyplňať. To znamená, že začala sa... Zmenšovať. zmenšovať. Zmenšovať, tak zmenšovať. áno, hľadala som, že, že ako to povedať, začal som zmenšovať. E, Ďalšia vec sú ľadovce, aj tie sa spomínajú v správe Svetovej meteorologickej organizácie o stave klímy za rok 2021. Tiež sú tam nejaké zistenia, možno dá sa povedať, že nie sú úplne alarmujúce, ale áno, pokračuje oni, ten trend. Oni zároveň hovoria, alebo teda píšu, že sa zaznamenalo menšie topenie, ako tomu bolo posledné roky, ale zároveň sa stále zmenšuje množstvo tých, tých ľadovcov na Zemi. Hovoria, od roku 1950 sa referenčné ľadovce stenčili o 33,5 metra na hrubku? na hrubku, pričom od roku 1980 sa zmenšilo, zmenšila väčšina toho to toho množstva. To znamená, že tiež ako keby sa urýchlovalo toto topenie ľadovcov a zároveň aj hovoria, že prečo tomu tak minulý rok bolo, pretože boli úplne nezvyčajne vlny tepla. Napríklad na Sicílii, ja viem, niekto si povie, že však Sicília nie je, tuto, ale boli zaznamenané veľmi vysoké teploty. Keď som začala tú Sicíliu, tak 48,8 stupňa Celzia. Ale keď by sme to teda dali na tie časti, kde tie ľadovce boli, tak v Britskej Kolumbii zaznamenaných takmer 50 stupňov Celzia. 50? 49,6. To je Kanada. Áno, to je Kanada. V Kanade a Severozápad Spojených štátov amerických, tam práve tieto horúčavy, ktoré boli v júli a v júni, stenšili e, ľadovce a zároveň potom ešte aj požiare, ktoré tam v dôsledku týchto horúčav e, vznikli, tak tie ešte k tomu celému, k celému prispeli. A zároveň tam bola jedna zaujímavá informácia, že Grónsko, ostrov, ktorý my máme, e, takže je to veľmi severne, tak tam musí byť stále zima. Nie? Celý biely. Celý bieli, mm -hmm. hej. Tak tam zistili výnimočný jav, že zaznamenali prvýkrát v júli 2021 sneženie na jednej referenčnej... Počkaj, sneženie? E, nie sneženie. E, pršanie. Pršanie, pardon, pršanie, <laughs> dobre, že si povedal. Pršanie e, na jednej referenčnej stanici, ktorá leží vo výške viac ako 3 kilometre. A to tam dovtedy nič To tam dovtedy, také dovtedy nebolo. nebolo. Mm -hmm. Dovtedy tam nebolo. Prvýkrát to bolo teda, že zrážky boli uh, zrážky boli likvid, teda boli tekutého. A pritom Grónsko je teda naozaj veľký zadržiavač ľadu z, z celozemského pohľadu. Tak by som povedala, že ku Grónsku sa opierali všetky pohľady toho, že, že keď sa to teda ešte v Grónsku celkom nenarušilo, že ešte to nie je až tak zlé, ale práve uh, toto, uh, toto pršanie v Grónsku už hovorí o tom, že teplý vzduch to je jedna vec a druhá vec tie, tie podmienky, ktoré už Svetová meteorologická organizácia hlasnejšie hovorí o tom, že sú narušené také tie základné podmienky cirkulácie v atmosfére, že to už sa teda prejavuje aj takýmto spôsobom. Ďalší bod správy sa týka aj hurikánovej sezóny, ktorá Možno, že nebola taká dramatická v Lani, ale... Uh, nebola dramatická, ale hurikán, ktorý mal, ktorý teda sa dostal až na pevninu Spojených štátov amerických, zase doniesol veľmi vysoké materiálne škody. Ida, a, myslím, to áno, bola? Ida to bola. Uh -huh. uh, veľmi veľké materiálne škody a zároveň hurikánové centra, ktorých je niekoľko uh, na svete, ktoré pracujú pod Svetovou meteorologickou organizáciou, sa vážne zaoberajú dvomi otázkami. Prvou je že sa posunie začiatok a koniec hurikánovej sezóny, pretože sa zistilo, že vznikajú hurikány, teraz hovorím o Atlantickom oceáne, aj skôr, ako býva 1. jún a trvajú aj dlhšie, ako býva posledný, posledný oktober. To znamená, že tá hurikánová sezóna sa natiahla, to je jedna vec. A druhá vec, vážne sa zaoberajú aj tým, že ešte pridajú jeden stupeň sily hurikánov, pretože máme do peťky, tak sa vážne zaoberajú tým, že vzhľadom na veľké materiálne škody, ktoré tieto hurikány prinášajú a to, že sú aj rozsiahle, že ešte by pridali jeden stupeň, áno, tú šestku, mm. že by teda pridali ešte jeden stupeň, aby odlíšili od seba naozaj tie veľmi ničivé hurikány. E, taká možno zaujímavá vec, neviem, ako to celkom presne súvisí s počasím, v tej správe sa uvádza, že sa zvyšuje počet... E, ľudí, ktorí sa, sú nútení sa premiesňovať v rámci ano, svojej ano. domovskej, takí vnútorní utečenci. A on, ono sú tam myslím čísla z Číny, že milión šestotisíc, to je na Čínu nič. To ale... je na na Čínu nič, ale si to zober, že by takýto, že by sa pohlí trebár z Grécy mm -hmm. alebo z juhu Talianska alebo uh, juh Pirenejského polostrova. Uh, pretože aj tam sa stále predlžuje obdobie, ktoré uh, je veľmi teplé a neprší. Takže tí ľudia nemajú, nemajú spôsob, ako si tam zabezpečiť tie základné podmienky na život svoj a život rodiny. Takže hľadajú miesto, kde by, kde by niekde išli. V Pakistane sú už lokality, kde sa žiť nedá, kde sú denné teploty v, takých, v takom intervale, kde sa voda neudrží, nie je tam teda žiadna potrava, predobytok a ľudia jednoducho odtiaľ sú nútení odchádzať a hľadať si miesto niekde inde. To znamená, že aj v tomto má prsty to meniace sa počasie, respektíve meniace sa klíma. Aj, áno, aj v tomto má prsty to, že sa mení tá štandardná distribúcia zrážok, ktorá u nás bola naviazaná napríklad na takúto veľkopriestorovú cirkuláciu ako monzúny, hej? alebo postup jednotlivých tlakových níží, ktoré prinášajú k nám do Strednej Európy zrážky. Inak táto, táto správa VMO hovorí aj o tom, že úhrny zrážok, ktoré teda boli zozbierané, naznačujú suchšie podmienky práve v juhozápadnej časti Európy, ale aj lokálne prehlbujúce sa sucho v častiach Pirenejského polostrova. To znamená, že Španieli, Portugálci, ale napríklad aj časť Turecka, Grécka, alebo aj časť e, e, bývalej Juhoslávie a rovnako tak aj Talianska bude mať e, v tej blízkej budúcnosti stále väčší a väčší problém s vodou. A to znamená, že tí ľudia sa budú, budú musieť hádať, do pohybu. Ísť budú na sever, musieť hľadať miesto niekde indi. A, takto sa spýtam, je v tej správe nejaký pozitívny bod? Vieš, ste <laughs> som mu celú tak podrobne neprečítala, lebo je to také čítanie, že na začiatku ti to vyrazí dých, mm -hmm. hej, a stále s takým vyrazeným dýchom ideš až do konca. Ale je tam jedna vec, ktorú si myslím, že je dobré, že Svetová meteorologická organizácia celkom nezobrala nádej, že ešte stále je tu šanca zmeniť napríklad to množstvo vypušťaných skleníkových plynov tým, že sa stále viac budeme zaoberať inými zdrojmi elektrickej energie, ako sú fosílne paliva. A slnko stále svieti, vietor ešte stále fúka. U nás na Slovensku máme geotermálnu vodu len nejako, nechcem povedať, že to dať dokopy, ale viac sa začať zaoberať týmto smerom. Možno by sme tú geotermálnu vodu vedeli využiť nielen na všelijaké termálne kúpaliska, ale aj na to, aby nám to vyrábalo elektrickú energiu a aby sme nevypúšťali my, ako malá krajina, množstvo plynov do vzdušia. Aj keď my sme teda to množstvo exhalátov dosť znížili. Ale vieš, kvapka ku kvapke a bude to lepšie na veľkom. Keď si začala s tým Slovensko, mohli by sme to tým ukončiť. Ja viem, že tá správa Svetovej meteorologickej organizácie je globálna, celoplanetárna špeciálne Slovensku sa nikto nevenoval, ale tak ty robíš to počasie nonstop. No. Aký bol ten rok z tvojho pohľadu, ten rok 2021? Keby si mala svoju troškou príspevok. Keby som stráve. ja svojou troškou. Uh, bol to rok, ktorý nás opäť presvedčil, že extrémy sa u nás stávajú stále častejšie a častejšie. Um, Dlhé obdobie, veľmi teplých dní, dlhé obdobie, kedy bolo u nás dusno, zaťažujúce ľudský organizmus. Zároveň však začínajú chýbať zrážky, ktoré, sa, ktoré to chýbanie zrážok je nebezpečné hlavne v jarnom období, kedy, je to, kedy sa zakladá úroda. Opäť menej snehu v Nížinách Slovenska teda keď už som začala o tých, o tých zrážkach. A možno má niekto pocit, že bolo zo pár mesiacov, ktoré boli chladnejšie, áno, ale tie letné mesiace a tie mesiace, kedy sme mali nadpriemernú teplotu, tých, ten chladný, myslím, máj, úplne v pohode dorovnali. Do vykompenzovali Áno. Čiže ten trend je na Slovensku v podstate taký istý taký ako da, Kubane. Dokonca sa u nás môže priemerná teplota zvyšovať oveľa rýchlejšie ako na zvyšku Čiže to nebude o ten jeden stupeň, ale, ale viac. o mnoho viac. No dobre. Ďakujem veľmi pekne, nebolo Áno. to príliš veselé, ale rozhodne zaujímavé rozprávanie. Ďakujeme za návštevu v štúdiu a verím, že sa stretneme možno pri nejakej veselšej príležitosti. Dúfam aj ja.